Brada, ktorá je dvojitá, alebo trojitá, alebo ovísajúca, alebo podbradok, s ktorým nie sme spokojní a ktorý nám tak trošku ide dole viac, ako by mohol a ovísa. Je to častý problém, pretože nemáme správne položené jazyky na tvrdom podnebi. A tak toto vyzerá, ako vidíte na obrázkoch, keď neukladáme tie jazyky správne. Začne sa nám tvoriť zbytočný podbradok. Ten podbradok je tam preto, pretože jazyk je spustený dole nižšie. Vyskúšajte si tento test. Priložte si palec na podbradok a skúste teraz pekne zodvihnúť celú plochu jazyka na tvrdé podnebie. Ako keby toto bolo tvrdé podnebie a toto sú zúbky, takže vyložíme na tvrdé podnebie pekne celý jazyk s celou plochou a cítite to. Cítite to, aký tam je rozdiel? No a teraz stačí, keď takto trénujete jazyk a necháte ho tam počas celého dňa a dokonca aj noci.